Ja by som sa chcel vás opýtať, čo si myslíte o uzavretí bilaterálnej dohody medzi Jordánskom a Izraelom o vývoze zrna na chov ošípaných a či si myslíte, že to má zásadný prínos pre rast hrubého domáceho produktu na Slovensko za rok 2026? Sme tu opäť na strelnici Zohor. Ideme robiť Volion 2, spoločný tréning pre príslušníkov ozbrojených zložiek. Opäť sa chceme poďakovať strelnici Zohor, že nám umožnilo tu trénovať. A teda ideme chystať terče, kým nám neprídu otroci na tréning. To je tak, keď zabudneš spinky do spinkovačky. Inak, čo je taký fun fact, že je to druhý tréning za tento rok a celý rok tu vôbec neprší a zrovna opäť máme deň, kedy nám tu prší a neviem, čím to je. Zregistrujem cieľ, pokračujem.